Presne tak, Afrika už nie je iba sen, Afrika je skutočnosť. Slovenská športová história je prepísaná, futbalová reprezentácia bude hrať na majstrovstvách sveta. Do futbalového neba sa naši chlapci vyšplhali z poľského snehového pekla. Futbalový bok si povedal, Slovensko si zaslúži hrať na majstrovstvách sveta a nad Choržou zoslal snehovú smršť. Prstom potom ukázal na poľského obrancu Gancarčika. Na ťažkom teréne už v 3. minúte parádne rozhodneš, ale radovať sa nebudeš. Chvála Bohu, že to tam tak trafil do šibenice, konečne pekný gól, ktorý sme strelili my. Lebo ja som dával smiešné, ale dôležité. Nebolo to o futbale, bolo to aj o šťastí, o tom dodať nejaký ten gól. My sme to šťastie mali a myslím si, že Slovenci málo zaplatili tým Poliakom. Nebolo dôležité, kto bude kapitán, kto strelí gól, ale bolo vidieť na ihriske domovcu, ktoré bojuje a to víťazstvo sa pobil. Je 14. októbra 2009, 22 hodín, 23 minút. Tento dátum a čas vojdu do histórie. Slovenskí futbalisti postúpili na majstrovstvá sveta do Južnej Afriky. Je to raz za život a to je historická pre nás šanca ukázať sa vo svete a som rád, že sme to takto dotiahli. Je to fakt veľký úspech, písala sa tu história a som rád, že som mohol byť pri tom. Emócie lomcovali celým tímom, no najviac asi trénerom Vladimírom Vajsom. Mužom, ktorý dal dokopy úžasnú partiu hráčov a s jej pomocou vzkriesil slovenský futbal. Človek niekedy nemôže dať všetkým všetko, ale môžeme mu urobiť radosť a ja verím, že to sme dneska urobili všetkým Slovákom a na to som pyšný, na to som hrdý na chlapcov, pretože ich milujem. Bolo mi, prvýkrát to poviem, že dneska mi bolo česť trénovať slovenskú reprezentáciu. Dokázali sme to, čo málo kto veril. Som hrdý na chlapcov a toto víťazstvo by som venoval mojej nebohej mame, čo sa nedožila takého skvelého vnuka, ako je Vladko. Ďakujem. Vlado Vajs má v sebe futbalovú mágiu, hráme zápas zápasov, do základu postaví 3 corgoľligistov, viacerým zmení posty a minúty na choržovskom snehu dajú trénerovi 100% za pravdu. V takomto zložení a rozostavení už reprezentáciu možno nikdy neuvidíme. Sme jedna partia a som rád, že sme ukázali dnes, že máme svoju silu a teraz si to budeme užívať. S pribúdajúcimi minútami to bol viac boj ako futbal. Poliaci našich zvierali tuhšie a tuhšie. Lopta bola akoby ťažšia a ťažšia, ale Afrika bola bližšie a bližšie. To bolo strašné, aj nohy boli ťažké, aj lopta. Nevedeli sme, kam nám to odskočí, ale super, chalani veľmi dobre hrali, dobre sme bránili a boli sme aj dopredu nebezpeční. Zaslúžime si ísť na tie majstrovstvá. Posledný zvuk z píšťalky Švéda Erikssona bol oslobodzujúci. Ruky vyleteli nad hlavy, za slzy sa nik nemusel hanbiť. V zamrznutom Poľsku sme odrazu pocítili teplo Juhoafrickej republiky. Slovenskí futbaloví reprezentanti ste hrdinovia a celé Slovensko vám leží pri nohách. Ďakujeme. Hráči oslavovali v šatni, priamo na tribúne si takto zakrepčil otec nášho včerajšieho kapitána Mareka Hamšíka. Sme niekoľko minút po tom fantastickom postupe na majstrovstvá sveta. Čo prežívate? Ešte mi dajte takúto jednu otázku a rozplačem sa, lebo to sú také emotívne veci, že nemám ani slov. Možno, že niečo také, ako keď sa mi narodili moje deti. Pre mňa to je taká eufória, že sa mi trasie hlaza, neviem, čo vám povedať. Je to niečo neskutočné, že tí chlapci a tí ľudia okolo dokázali v dnešnom zápase. Ani zlé počasie a dvojhodinové meškanie lietadla nepokazilo výbornú náladu. Ani hráčom na palube, ani fanúšikom na bratislavskom letisku, kde Vajsovci pristáli o 3:30 ráno. Super, konečne žijeme futbalom. Martin, môžeme povedať na chvíľočku. Dnes kaše, veľký Slovák, hej, hej, hej! Dnes kaše! Tá Afrika je blízečko. Tak ešte nie je tak blízko, ešte musíme chvíľu poletieť. Proste ten boh
ten čas, ten proste nám ukázal tú našu stranu. Zaslúžili sme si to, ja si myslím. Ešte si to neuvedomujeme asi všetci, že v lete, asi to uvedomujeme až vtedy, keď tam budeme. Jano, milujeme ťa! Slovenskí hokejisti už vedia, ako chutí úspech a z celého srdca ho želali aj futbalistom. Škoda toho už doma s tými Slovincami, vlastne viem, že sme prehrali 2-0. Som držal chalanom palce, no škoda toho, ale neviem, toto vôbec neviem. Vyhrali nad Polskom 1-0 a postupili. Wow, tak blahoželám a super. Ťažko hodnotený futbal, lebo to bolo na tom snehu, ja som to pozeral cez internet, ale ja som veľmi rád, že sme postupili a tešíme sa z toho. Mám tam pár kamarátov, tak blahoželám aj im a dúfam, že im to vyjde na tých majstrovstvách sveta, myslím, že to je v Afrike. Ja si myslím, že tú kvalifikáciu chalani zahrali perfektne a zaslúžili sme si tam, kde sme. A teším sa na majstrovstvá sveta. Celé Slovensko tým žilo, to je super, tak znova sme sa spojili ako krajina a ne len ako hokejové úspechy, tak dúfam, že naviažu aj futbalisti na nejaké dobré úspechy. Tak to veríme. Kapské mesto 4. decembra. Tento deň sa dozvieme, akých súperov nám žreb prisúdi v základnej skupine šampionátu. A teraz si skúste tipnúť, komu by slovenskí futbalisti najradšej poslali z Afriky pohľadnicu. Je to Čech Tomáš Rosický, ktorý našim chlapcom odkázal, že nie sú žiadni borci a v prípadnej baráži by vyhoreli ako fakľa. Ja už du. Ja už du. Ja už mám všechno hotové. Ahoj Tomáš, ako sa ti darí? Dúfame, že tvoja rehabilitácia pokračuje úspešne a ešte si niekedy zahráš, lebo ako futbalový teoretik by si sa neuživil. Nebudeme ti klamať, Afrika je krásna. Vraj máš rád rozprávky? Tak si pozri náš zajtrajší zápas s Brazíliou. My si totiž tú rozprávku užívame. Už mám všechno hotový, vždyť už du. Skutočnými frajermi sú však naši futbalisti, ktorí s hrdosťou nosili na sebe aj tento dres. Táto 16-ka patrí obrancovi Jánovi Ďuricovi. Všetkým hráčom ešte raz patrí naše ďakujeme. Pekný večer a dovidenia.